Pozdravujem vás aj takto piatok poludní, tesne popoludní. My sme sa akurát doma najedli. A ja som akurát zbalila, teda ešte pred obedom, zbalila náramky. Minulo som vám tu spomínala, keď som dávala ten obrázok s tou pomotanou niťou, šnúrou, že sa venujem makrame a že robím náramky. To som ani neviem, či spomínala, ale to je jedno. Ide o to, že dnes vám chcem ukázať trošku z mojej aktivity, z toho, čo robím. Sú to takéto úplne jednoduché, úplne najobyčajnejšie náramky z makrame. To sú propriety, ktoré k tomu potrebujem, teda ako to nazvať? Súčiastky? Ani nie súčiastky, ale to je jedno.